vás teda srdečne vítam. Ako vidíte, veľký pohyb nastal po prvej súťaži, premiestňovanie veľké a ako vidíte, mám tu aj chlapcu Matejovka. Dovoľte, aby som sa medzi ním zaprietol. Výborné, to sme chceli počuť. Vidíte, vážení priatelia, ako sa dosahujú dobré výsledky pri takýchto súťažiach. Ja verím, že aj v tomto kole, že uspejete minimálne na tom poslednom mieste určite. Prvý bereš to, ale... Ja odostávam. Prvý bereš? Nie, to je jedno. Ja idem posledný. Idem tam za nimi, tam ide už. A ďalšie ktoré na to je? To presvedčení Jožko až pomôže potom aj aj krajinanci majú určitú nervozitu, tak držte im palce a nezabudnite ponúkať do rýchleho behu, do toho. Vypraviť sa. Tak. Ome! Krajine do toho. Ale jaké si to pozbudovanie nemohné. Prečo tomu vypadlo? Prečo tomu vypadlo? Zámer, ktorý mali chalani, sa im nepodarilo. Ahoj! Omeky! Utekaj. Nepozbudujte ho, bez mikrofónu. Ja mám mikrofón odložený. Milko môj. Ale čo je Chlapci, bánáči, dvíhajú lanice. Predchádzajúce odrúčka si ďalej, že sa ľudia... No, škoda, že je taká slabá podpora od divákov. Myslím, že to tí krajinanci takto... Vidíte, aj Matejovčani ich podporujú.